Športové a kultúrne organizácie, ktoré vykonávajú svoju činnosť na území mesta, môžu opäť žiadať o finančné príspevky na ich aktivity v nasledujúcom roku. Mesto Dolný Kubín vyčlenilo na dotácie sumu vo výške 168 547 eur, čo je v porovnaní s týmto rokom o 15 000 eur viac. Sú dve hlavné výzvy. Prvá výzva je na činnosť a týka sa to v prvom rade športových klubov, ktoré robia pravidelnú činnosť. Tam je väčšina finančných prostriedkov. A v druhej oblasti je to oblasť kultúry a voľného času detí a mládeže. Na činnosť plánuje Mestské zastupiteľstvo poskytnúť v rozpočte vyše 100 tisíc eur. Organizácie môžu požiadať tiež o dotáciu na projekty v rámci dotačného programu Šanca pre všetkých a to v štyroch oblastiach. Oblast kultúry, voľný čas detí a mládeže, oblast športu a sociálnych vecí a rodiny. Tu mesto poskytne dohromady 45 tisíc eur. Záujemcovia však musia splniť niekoľko podmienok. Žiadateľ by mal byť najlepšie nejaké občianské združenie, výnimočne to podávajú aj iné právnické osoby alebo v krajnom prípade aj nejaká osoba, jednotlivá osoba podnikateľa musí byť minimálne živnostník. Tá druhá podmienka je splniť termín. Najneskorší termín podávania žiadosti je 31. december 2019. Čo sa týka ďalších podmienok, o tých hovorí všeobecné záväzné nariadenie. Ja snaď by som upozornil, že je troška novinka oproti minulému roku. V zákone sa zmenilo to, že žiadateľi, okrem tých príloh, ktoré dávali aj minulé roky, musia zajsť na poštu a požiadať o výpis z registra trestov právnickej osoby. Je to pomerne jednoduché na pošte, to na počkanie za mierny poplatok občianské združenia dostanú. Žiadateľ môže na jeden projekt požiadať o dotáciu v maximálnej výške 1500 eur a celkovo môže podať tri projekty. Čo sa týka činnosti, tam môže jeden žiadateľ žiadať až skoro 40 tisíc eur, samozrejme, toľko asi veľmi ťažko dostane, ale VZNK umožňuje až takúto vysokú, vysokú dotáciu. O úspešných žiadateľoch rozhoduje mestské zastupiteľstvo na základe návrhu Komisie školstva, mládeže a športu, Komisie kultúry a cestovného ruchu alebo Komisie sociálnych vecí a zdravotníctva. V rámci šance pre všetkých bude o rozdelení sumy 29 tisíc eur na projekty rozhodovať mestské zastupiteľstvo a 3 tisíc eur rozdelí primátor mesta.